ty kolekty na čo máš. Co robíš? Mami, bože. Nemusíš ma kamerovať. Ja ťa kamerujem, jak otváraš dvere. Náš Kamilek otvára dvere a vidím, že mu to vôbec, ale vôbec nejde. Á, otvoril. Ideme sa pozrieť, jak to tu majú zariadené. Oni, či majú takú istú kúpelku, jak my. Televízor je, to je dôležité. Lednička tež. Lednička je. Ale prázdná, sakra. To je bordel. Toto, malinký záchodík. Všetko malinké. To co má znamenat? To co je to máme väčšie. A kde je šampóny vôbec sú? Aha, tuto. Ale ináč to je všetko isté. Šampóny, všetko. To sú mydlá, ty malé. Medikamenty. Všetko je, vykamerujem sa ja. Jaká som nádherná. No, ty si teda Deska, nádherná. hajzlová deska. To je super, to je bordel. Toto je už vaše. Poďme. Trezor na zlato. Trezor, ale keby sme vedeli ešte otvoriť. Kúko, ja ti ho otevřem. Kamilek tady vyšpekuje z kartu. A všetko sa potvorí. Wow, zlato, diamanty, peníze. Semst. Dobre, už to je zavrné. Taká to je moja. Keď zpátky do našej izby, co tam tí dvaja robia? Hulá, prostě hulá. Všetko tady sa hulí, jak zadarmo. Izba ako za 5000. Sláďo sa usmívá, je spokojný. Vidí, že by mohla takto cestovať každý deň. Ten je najspokojnejší dneska. A Rudiger vytrča veľký zádej krvi, aby nám nevypadal z toho okna. To bola väčšiná škoda. Rudy a pohľad na Brno z Bobby centra, z Bobby hotela. Všetko vidíme. Len jedna vec, nám to chýba balkón. Autíčko máme tam niekde schované. Prvovca vydávala podvazky, ale také veci nevlastní. Náš Kamilek trezor otvírá, myslí, že sú tam milióny. To tam musíš nechať. Ja to otevřem doma hned. Všetko je. Keby sme to mali platiť, tak to určite nejsme. Však tu je nahulené. Náš rozkazovateľ. Táto, potom vám to pôjde. Náš rozkazovateľ. Technický typ. Zavíra trezor. Ešte keby bolo tam čo dať, čo schovať. Bohužiaľ. Všetky drahocennosti máme za sebou. Vidím, že by sme tam nacpali Kamilka do toho trezoru. Ale ne, čak to je taký trezor. Aby sa nám nestratil. Lebo to je náš poklad. Najväčší. Ja musím to teda vyskúšať, lebo to nejde. To zavreli ste to okno konečne už. Naša láska jediná odchází. A za chvíľku sa pôjdeme a večerať. Kamil s Rudem sa tešia najviac na večeru, lebo sú strašne hladní. Sú tak strašne hladní, až sú bledí. Alebo černobíli v tej kamere. Otevral som to
Manželská posteľ pre Ruda a pre Kamila. To bude spánek. Máte zavrieť? No, že rytná šačka. Bude rytná šačka, jak říká Rudolf. Rudiger. Rudolf bin Laden. A Rudo si zapalí cigaretu. Kamil chce jít na zem. Rudo chce jít na pivo. Jebat. Koho? Rudo, povedz nám niečo. Nejaký príhovor. Aký máš pocit z Bobby Centra, Rudy? Aký máš pocit z Bobby Centra? Povedz nám nejaký príhovor. Takže Rudo sa nechytá. Kamil, povedz nám ty nejaký príhovor. Čo máš nacvičené, povedz nám. Chcem tady nejakú reportáž, každý na mňa kašle. Chcela bych nejakú reportáž. Potrebujem vašu druhú kartičku, dajte mi ju. Našu druhú kartičku. No, Kamil má ve vozíku vzadu. Našu druhú kartičku. Na čo? Stačí ti jedna kartička. Ale Rudo potrebuje. Tady je to všetko na kartičky a my sme z toho zmetení. A tady něco škrká, Rudiger tady zapaluje cigaretu. Rudo je vo svojom živeli, on sa narodil ako pravý milionár. Takto si žijú bohatí ľudia. Takto si žijú bohatí ľudia, proste tí, co na to majú. No, vám to nefunguje, vám úplne Rudiger, povedz nám nejaký príhovor. Rud, nechytáš sa? Povedz nám nejaký príhovor. Tady máme príhovoru až moc. A Rudiger sa škrtí, dáví, dusí. Prvá pomoc, zavoláme nejakú tú paničku z recepcie, aby došla dať prvú pomoc. Musím vás sklamať, váži 150 kg, má minimálne 40 rokov. Možno aj viac. Keď ja cvičí 3-krát červená, tak už si vidíte. Rudo chce už ísť niečo robiť a stále to zdržávame. No. Nechaj nás proste ešte v tom nadšení, ako pozeráme na našu izbu. Náš Kamilek sa tady jeduje, kartička mu nefunguje. Ale nemám kameru na stále. Potrebujeme na to chytrejších ľudí a tých je málo. Ukážte, ktoré vôbec vás. Všetko je tu nádherné, všetko je tu až predimenzované a myslím si, že Môžeme ísť na to pivo. ideme ležať. Rudo fajčí cigaretu, či nie. Rudo sa schopil práce, ide odstav, postav pozor, nabíra to obratky. Všetko ide ako sa patrí. A Bože, vám to ide ťažko. mechanický typ prišiel, či technický, pardon, to bolo milo. Budeš ešte do voda, tak mi 7 prievaný.